ako sa vám páči táto váza. Je to tzv. Váza obety, hlinená rituálna nádoba na nôžke znázorňujúca dramatické adoračné gesto ľudských rúk, ktoré je doplnené miniatúrnymi nádobkami, čiaškami a hlinenými reťazami. Na tmavo-červenom podklade má pôsobivý čierny geometrický ornament podobný motívom z prastarej gréckej a talianskej keramiky. Označenie slovom váza je však dosť nepresné. Nádoba je kultovým náboženským predmetom a nikdy neslúžila ako dekorácia na kvety v dnešnom zmysle slova. Pochádza z kniežacej mohyly číslo 6 kalenderberskej kultúry z Dunajskej Lužnej, Nových Košarísk na juhozápadnom Slovensku z obdobia okolo roku 600 pred našim letopočtom. Je teda stará viac ako 2600 rokov. Ide o unikátnu antropomorfnú nádobu, ktorá je spájaná s rituálnymi praktikami a posmrtným životom. Je to vynikajúce umelecké dielo a jeden z vrcholov hrnčiarskeho umenia obdobia praveku u nás. Nádoba bola nájdená v hrobe ženy, ktorá bola spopolnená spolu s dieťaťom pod mohylou. Mohyla bola kniežacím hrobom, takže je pravdepodobné, že išlo o vysoko postavenú ženu, patriacu k spoločenskej elite. Dokazuje to aj množstvo ďalších milodarov, nájdených v zhrubovej hrobovej komore, ktorá symbolizovala príbytok. K posmrtným milodarom patria aj miniatúrne symbolické závažia z krosien, ktoré nám napovedajú, že asi išlo o vysoko postavenú ženu tkáčku. Tkanie totiž patrilo v období staršej doby železnej, z ktorej je táto kultová nádoba, k významným ženským činnostiam. Kalenderberská kultúra zanikla asi v polovici 6. storočia pred Kristom.